V dňoch 23. a 24. mája sa uskutočnilo v našom meste obvodné kolo atletickej súťaže žiakov a žiačok základných škôl. Organizácia súťaže prebehla za spolupráce obvodného úradu Trenčín, odboru školstva, centra voľného času v Bánovciach nad Bebravou a základných škôl Partizánska a Komenského, ktoré poskytli na túto príležitosť svoje priestory. Celkovo sa zúčastnilo 180 žiakov spolu z 9 škôl nášho okresu. Dievčatá i chlapci si zmerali sily v 8 disciplínach ako napríklad beh, skok do výšky a diaľky, hod guľov či kriketkov a samozrejme štafetový beh. Celkové poradie družstiev v kategórii dievčat bolo nasledovné. S počtom bodov 693 si prvé miesto vybojovali dievčatá zo základnej školy Partizánska, 610 bodov a druhé miesto obsadila Komenského a tretie miesto s počtom bodov 506 získala základná škola Školská. V kategórii chlapcov prvé miesto s jednoznačným náskokom cez 60 bodov získala základná škola Partizánska, 727 bodov a druhú priečku dosiahla Komenského a s počtom 696 bodov ako tretia skončila základná škola Školská. Do krajského kola postupujú len víťazné družstva, a to chlapci a dievčatá zo základnej školy Partizánska a jednotlivci, ktorí nie sú členmi víťazných družstiev. Ku dosiahnutým výsledkom blahoželáme a prajeme žiakom, aby šport ostal súčasťou ich každodenného života čo najdlhšie.